pondelok v Šali otvorili novú atrakciu. Ihrisko pripomínajúce maďarský kláštorný komplex si deti môžu užiť v areáli zimného štadióna. Prvú zaťažkávajúcu skúšku má už za sebou. Pondelok bola slávnostne prestrihnutá páska na novom detskom ihrisku, ktoré vzniklo vďaka spolupráci slovenských a maďarských samospráv. Ja som riaditeľom Európskeho zoskupenia územnej spolupráce PONS Danubí a hlavným cieľom tohto združenia je zblížiť mesta a ľudí aj na slovenskej, aj na maďarskej strane Dunaja. Projekt Coolplay je najkrajším našim projektom, by som povedal. V 9 mestách, aj na maďarskej, aj na slovenskej strane, vzniknú tematické parky. Výsledkom tejto spolupráce je aj tematické ihrisko v Šali, ktoré je akousi detskou replikou kláštorného komplexu Mike. Nájsť ho môžeme v maďarskom meste Oroslán. Bol to kláštor Rádu kamaldúrskych mníchov, čiže má to nádhernú históriu. Stojí tam palác, ktorý postavili Esterházyovci a vlastne to všetko tu je. To nádvorie je imitované tým gumeným povrchom a tá zvonica je vlastne pretransformovaná, tá väža s tubusovou šmýklavkou. Ako sa ti páči toto nové detské ihrisko? Veľmi, veľmi dobré. Dobre. Smutné, ale nemusia byť ani deti v maďarskom meste Oroslán. Tu zas bude vybudované ihrisko, ktoré bude replikou šalianského kaštieľa. Kološtor z Majku je postavený v Šali, pás Maňov kaštiel bude postavený v Oroslani, v Komárne si vymenili pevnosti, kaštiel Staty bude postavený v Kolárove. Ihrisko bolo vybudované z európskych prostriedkov. Náklady na jeho prípravu a výstavbu sa vyšplhali na viac ako 300 000 eur. Pre verejnosť je otvorené od 10. do 18. hodiny. Vďaka interaktívnemu zariadeniu budú mať deti možnosť v 3 jazykoch sa zoznámiť aj s našou históriou. Tento celý priestor chceme vybudovať na takú športovú oddychovú zónu. Okrem toho, je to tu pod ochranou, lebo aj to je veľmi dôležité, sú to drahé hracie prvky, neradi by sme o ne vandalstvom alebo niečím podobným prišli. Viktor Bokor, Televízia Krea.